oficiálne v Liptovskom Mikuláši v Dome kultúry a som naozaj veľmi rád, že môžem tu privítať teda nielen vás, ale aj moju dnešnú šarmantnú kolegyňu Tanku Strcelovú. Veľký potlesk pre ňu. Ďakujem krásne. Ja som naozaj veľmi rád, že ty si rodáčka z Liptovského Mikuláša, však? Áno, ja pochádzam odtiaľto spod Brezín. Takže ďakujem vám, Mikulášťania, že ste sa prišli pozrieť a ešte poprosím jeden potlesk pre sa. No, ja som veľmi rád teda, že som prijal teda pozvanie a povedal som si, že do Liptovského Mikuláša pricestujem a pôjdem sa pozrieť. Toto už je 14. ročník Slaných mostov? Áno, po 14. krát v Rade sa organizujú každý rok. Práve preto, aby sa pripomenulo, že medzi nami žijú aj ľudia, ktorí bohužiaľ majú diagnostikovanú cystickú fibrózu, ochorenie, ktoré sa prakticky nedá liečiť. A niektorí ľudia sa nedokážu tomu ubrániť a bohužiaľ často umierajú. Ale toto je aj o ľuďoch, ktorí s touto chorobou bojujú, sú dospelí a bude ním Martin Harich. Áno. Ešte sa upokojíme, lebo Martin Harich tu má aj svojich parťákov, kapelu Musitany Hope. Ahoj, ahoj. Dobrý večer, ahojte, čaute. No, zlatý chlapec stále, však? No tak neviem, no, som zlatý, ja neviem, čo som zlatý, ja som chlapec, som to isté. Ja počkaj, si v pohode, ale musím vám ako prvú takú vizuálnu zmenu o Martinovi, už normálne fúziky začínaš mať. To je pravda, tiež som to zbadal dneska v zemi. No, tak gratulujem, takže ešte raz Martin Harich a kapela Musitany Hope, nech sa páči. Tak mám strach, opäť ostane pri dverách, zájadčí som, and you are falling stones. Keď pridávajú na pomíky, I'll bring the facts and mirror, I'll tell the truth more, utíku až pred sebou. Cítim nápad, najdem rýchlo snáď, daj mi chváli, čo si dnes beznám. Vieť, ale nespím, je to zlý sen, kde ťa mám nájsť. Daj mi chváli, čo I couldn't help it, I watch your face. Oh my baby, putting my life on my friend. Why don't you like me, why don't you like me? Like yourself, you never know that you are cold, just to be put on yourself. So when I pose the question, I put myself in your favor. I don't just shout, moving on ready, make it better, you can just swallow.
následujúce číslo je pre nás veľmi z bezpečnostných dôvodov dôležité, aby tu nebolo nič na zemi, lebo sa decka pozabíjajú. Hej? Tak nie sú to decká, sú to slečny veľmi pekné. A kým sa Saifa pozavíta, tak ja vám poviem, že o čo pôjde. Tak tie kočky sú povliekané v rôznych farebných veciach. A teraz tu na nich zasvietime špeciálne svetlo, ale mňa nemusí zaletať. Nie. A vlastne tieto papieriky by takisto svietili až moc, takže ich musí Saifa pozametať a budú tancovať. Sú zo základnej umeleckej školy Jana Lesboslava Belvu, ak správne hovorím, a sú to nejaké harky-haky. Zostávaš to s nimi? No moc som to teda nevyriešil, pravdu povediac, ale tak dúfam, že to je trošku lepšie. Like me
once was a loss, but now I'm found. Was a blind, but now I see. Tiež speváčku veľmi sympatickú. Na Pocickovú. Takže sa vám predstaví na tomto pódiu a potom uvidíte ešte, čo bude, hej? Dobre? Takže, Nelly, poď sem na chvíľku, ja som ti povedal, že začneš hneď spievať, ale tak ako nezačneš. Ale som sa v tejto chvíli rozhodol, že to tak nebude. Dobrý večer. Máš veľmi pekné topánky. Ďakujem. Ja som trošku zakožený na chodidla. Veľmi to je pekné, pardon, teda. Asi som to nemal povedať. Veľmi pekne. Ale ďakujem, som rada, že sa ti páčia. Samozrejme. Si nejaká chorá, nie? Tak áno, trošičku. Som sa dneska zobudila tak zvláštne, ale to bude dobré. Nekonečne dlhý čas dla mňa máme. Hľadať vás chcem zas a zas. Bude nám krásne, veď je to jasné. Máte mňa ja vás. Budem tu s vami, budem tu s vami. Nekonečne dlhý čas dla mňa máme. Hľadať vás chcem zas a zas. Bude nám krásne, veď je to jasné. Máte mňa ja in so many different ways. Now the life has been no guide. I know the cause of a losing him, never for the grace of God. Oh, I found heaven on earth. You are my last, my first, and then I hear this voice inside singing Ave Dámy a páni, milí priatelia, chceli by sme vám teraz prečítať ten verný zoznam ľudí, ktorí sa postarali o to, aby 14. slané mosty stáli, aby spájali ľudí a aby to bolo také príjemné, ako to dnes bolo. Takže poprosím vás, aby ste tlieskali každému jednému účinkujúcemu, ktorý dnes bol. Takže dievčatá zo základnej umeleckej školy J.L. Belu a choreografky Janky Bartíkovej a Alenky Štulákovej. Bol tu s nami aj kúzelník Peter Šesta. Samozrejme, Miška Šibeková a saxofonová Linda Boženického konzervatória. Bola tu s nami aj Katka Koščová. Monika Olšovská a Arsu
poďakovať ešte aj Marcelovi Balonderovi, ktorý tu bol s nami tiež. Na pódiu už stojí Nela Bochistová. A samozrejme koordinátorka podujatia Janka Šipeková. A myslím si, že by mohla byť na pódiu aj Andy Hinková, poprosíme, ako tá, ktorá zobrala patronát nad tohto ročnými slávnymi postami. Tak, ďakujem veľmi pekne aj tebe, bolo to veľmi príjemné. A ďakujem tebe a ďakujeme aj vám, že ste prišli. Takže naozaj. Sme ďační, že ste prišli a boli sú všetkým tým, ktorí teraz tak ako intenzívne piesť. Tak možno niekedy na budúce, ja pevne verím, že pri tých 15 slavných postov takto o rok sa uvidíme všetci takto pohromade, hlavne v zdraví a hlavne v novej dobrej vláde. Neviem, ako to dopadne. Pekný večer. Dobrý večer.